Dobre, tak, začala by som. Takže, 5 jazykov lásky je koncept, ktorý neviem presne úplne, kto ho vymyslel, ale určite poznáte Garyho Chapmana a jeho knihu 5 jazykov lásky. Vyzerá takto, ja som si ju sem pripravila, ako vidíte, tak krásna fialová. Je to samozrejme preklad z angličtiny 5 Languages of Love. A Gary Chapman je, pokiaľ viem, manželský poradca. A on tak nejako proste svojou praxou študoval teda tie páry, ktoré mu chodili do teda tej jeho poradne. No a z toho zistil, že aj keď slovo láska je jedno, tak láska sa dá vyjadriť vlastne až 5 rôznymi spôsobmi. A som si istá, že o koncepte 5 jazykov lásky ste už počuli. Ja sa tu nechcem o ňom až tak veľa rozkecávať, pretože ja vám chcem vysvetliť, ako je možné, že si daný človek vyberie alebo má daný konkrétny jazyk lásky. V zásade existuje teda tých 5 jazykov lásky a to, ktorý je ten váš, tak sú na to rôzne testy, aj priamo v tej knihe je nejaký test, ja som tiež nejaký test našla, takže potom vám ho nechám dole v komentároch pod týmto videom. No a teraz už poďme k tomu, aké tie jazyky lásky vlastne sú. A čo je častý jazyk lásky u koho? U mužov, u žien a tak ďalej a ako to potom v tom koncepte vzťahu vlastne funguje. Takže úplne prvý jazyk lásky, ktorý mávajú veľmi často ženy, sú slová uistenia, pochvaly a skrátka tá láska býva vyjadrená v slovách. V tom uznaní, v ocení vlastnej hodnoty, keď nás partner pochváli, keď nám partner povie, aké sme krásne, aké sme úžasné a tak ďalej. Tak ak ste žena, ktorá na toto počuje a vtedy sa proste úplne rozplýva, tak ako aj ja, pretože pre mňa je toto fakt ten môj primárny jazyk lásky, tak potom viete, že slová uistenia sú pre vás. A ďalší jazyk lásky, potom tu máme pozornosť. Ten tiež býva veľmi často u žien, ale môže byť aj u mužov. V zásade každý jazyk lásky môže mať buď muž alebo žena. Môžete ich mať proste, nie je to nejak závislé od pohlavy, len hovorím, čo ako tak z praxe nejak je častejšie. Pozornosť znamená, že potrebujeme, aby sa partner nám neustále venoval. Pozdravujem, že to ma to sleduje. Schválne mi napíš, či poznáš koncept 5 jazykov lásky. No, takže zostala som teda pri tom druhom a ten druhý jazyk lásky je pozornosť, tak? To znamená, že potrebujeme s partnerom veľa byť, potrebujeme, aby nás aktívne počúval, aby keď sa rozprávame, tak aby nám venoval tú pozornosť. Takže to je ďalší. Potom je tu ďalší jazyk lásky a ním je fyzický kontakt. A teraz asi si pomyslíte, no to je jednoznačné. Muži. Samozrejme, že všetci muži majú tento jazyk lásky, ale vôbec to tak nemusí byť. Ono totiž ten fakt, že muži sú vraj viac na sex, aj keď možno na tom niečo pravdy je, ja neviem, nie som muž. Avšak sex máme radi aj my ženy, takže od toho by som to úplne neurčovala. Ale sú to tí takí kontaktní, dotykoví ľudia, ktorí sa potrebujú stále všade s každým objímať, boskávať. No. Ale áno, vo vzťahu boskávať, hej, ale proste sú to takí tí ľudia, ktorí sa potrebujú veľa dotýkať jeden druhého, hej. Takí tí kontaktní ľudia. Potom ďalší jazyk lásky je v podaní darov. Darčeky. Čiže ľudia, ktorí proste sa rozplývajú, keď im niečo darujete, niečo im kúpite, alebo im dáte niečo, čo nemusí byť kúpené, môže to byť vyrobené. Ja neviem, spravíte možno pre nich nejaký skvelý obed. Tak to sú ľudia, ktorý bude dominovať jazyk lásky dary. Jazyk lásky dary sa môže vyskytovať často u tzv. Žien zlatokopiek, to znamená, že ja vám to potom vysvetlím, že prečo, ale skrátka tí ľudia, ktorí proste idú po tých darčekoch, tak väčšinou majú teda tento jazyk lásky. No a potom 5. je veľmi špecificky pre mužov a veľmi často sa vyskytujú mužov a sú to skutky alebo služby. A tento jazyk lásky znamená, alebo prejavuje sa tak, že ten daný človek miluje, keď on niečo môže pre niekoho urobiť a keď naopak pre neho partner niečo urobí. Hej? Čiže nejaká proste, ja neviem. Môže to byť aj, že niečo
neviem, je doma neporiadok, alebo proste keď partner umie riad, hej, keď partner, ja neviem, návarí, keď partner proste, ja neviem, navrta políčku a tak ďalej. No, dobre, takže 5 jazykov lásky poznáme. Lenže na čím sa ja chcem túto s vami spolu zamyslieť a čo vám chcem trošku vysvetliť a objasniť je to, že aj napriek tomu, že by sa naši partneri snažili neviem ako extrémne skvelo, tak si myslím, že až tak úplne to ten vzťah nebude to z dlhodobého hľadiska proste v tom vzťahu fungovať. Je skvelé, keď poznáte svoj jazyk lásky a určite si ten test urobte. Je skvelé, keď viete, čo je jazyk lásky vášho partnera. Je super a myslím, že tak sa láska prejavuje, keď sa snažíme robiť pre toho druhého aj veci, ktoré možno nie sú úplne pre nás najprirodzenejšie, ale vieme, že pre toho druhého sú podstatné. Čiže tak sa láska podľa mňa prejavuje a to je tento koncept. Lenže, čo ja vám tu chcem vysvetliť je, že ten jazyk lásky, aj keby sa partner snažil do roztrhania tela aj duše, tak aj napriek tomu budeme pociťovať nedostatok v tejto oblasti. A vysvetlím vám totižto, ako je to možné a čo je za tým. Ale na to si najprv potrebujeme povedať, odkiaľ sa jazyky lásky berú. Ako je možné, že niekto, a to napríklad aj v rodine, hej, keby ste zmapovali napríklad súrodencov, môžu mať rôzne jazyky lásky. Ako mali by byť do istej miery možno, že podobné, ale skrátka, ako je to možné? Ako je to možné, že niekto má jazyk lásky? Fyzický dotyk, pre niekoho je dôležitá pozornosť. Kde je ten zdroj? Odkiaľ sa to vyvinulo? No. A to je ten dôvod, pre ktorý ja síce akože uznávam ten koncept, viem, že existuje a samozrejme uznám učenie pána Garyho Chapmana, ale mám k tomu toto ale. A to je to, že náš jazyk lásky je vyvinutý z toho, čo nám v detstve bolo najviac upierané. A toho, čoho sme sa museli v detstve najviac dožadovať, čo sme v detstve najviac potrebovali a najmenej nám to bolo dané. Takže, keď si zoberieme zase tých 5 jazykov lásky, tak ideme postupne a postupne vám vysvetlím, ako to mohlo napríklad vzniknúť. Zoberme si zase, začnem od toho prvého jazyka lásky, ktorým sú pochvaly a slová uistenia. Pokiaľ ste žili v rodine, ktorá bola extrémne kritická, pokiaľ ste žili v rodine, kde ocenenie, uznania, pochvaly, slovné uisťovanie absolútne neboli normálnou vecou, kde sa ľudia nevedeli vyjadrovať pocity, kde ste boli neustále s niekým porovnávaní, napríklad aj v škole, sa pozeralo skôr na to, čo vám nejde, ako čo vám ide, tak s najväčšou pravdepodobnosťou a logicky, čo budete vo vzťahu a potom od každého jedného človeka a samozrejme od partnera ako vám najbližšieho vyžadovať, bude, aby vám hovoril, aká ste úžasná, aká ste hodnotná, ako dokážete toto, hento, tamto. Tu ide vlastne aj o taký ten pocit nižšej vlastnej hodnoty v porovnaní s druhým človekom a ešte je tu dôležité spomenúť, a sakra, teraz mi to vypadlo, no ale to sa stáva. Ja na to prídem v priebehu vysielania, nevadí, ideme ďalej. Takže, aby ste chápali, že odkiaľ môže tento jazyk lásky vlastne prameniť. Potom tu máme pozornosť. Pozornosť a slova uistenia, tieto dve jazyky lásky, pokiaľ máte jeden z nich, tak väčšinou budete mať aj druhý, ako vždy máme jeden primárny, ale môžeme tu mať ešte nejaký ďalší jazyk lásky, ktorý je pre nás tiež ktorý je pre nás dôležitý, ale nie je primárny. Pozornosť znova. Ak ste mali rodičov, ak ste vyrastali v prostredí, v detstve, kde na vás rodičia nemali čas sa s vami rozprávať. Možno ste pochádzali z väčšej rodiny, kde proste skrátka bolo viac súrodencov. Možno napríklad ste žili v nejakom obrovskom dome, o ktorý sa stále trebalo starať, nejaké proste, no tak s domom je vždycky viacej práce, sama to poznám z vlastného detstva, plus ešte nejaký obrovský pozemok a kadečo nasadené a neviem, čo treba robiť a tak ďalej, no tak najväčšou pravdepodobnosťou veľa pozornosti sa vám asi teda neušlo. Hej, asi na vás rodičia nemali čas, lebo bolo vždycky dôležitejšie niečo iné. Takže z týchto dvoch vecí a z týchto situácií, ktoré som vám tu teraz opísala, zo slov uistenia a z nedostatku pozornosti sa väčšinou a veľmi veľakrát vzniknú človeka jednak tejto jazyky lásky a jednak veľmi veľakrát má tento človek pocit, že je sám, že je opustený a vzniká z toho to zranenie.
pretože v zásade zase existuje, tak ako existuje 5 jazykov lásky, existuje 5 primárnych zranení a jedným z nich je zranenie z opustenia. No, takže dúfam, že už teraz ste pochopili ten koncept, že z toho nášho najväčšieho nedostatku v detstve sa vyvinie naša najviac žiaduca potreba v našom partnerskom vzťahu a zároveň je to niečo, čo pre nás predstavuje to také najväčšie zranenie. Takže a práve kvôli tomu ten náš jazyk lásky, aj keby sa partner snažil seba viac, tak ja súhlasím, že a som zástanca toho, rozhodne chodte do vzťahov, som zástanca toho, že so správnym partnerom sa ten váš jazyk lásky pre vás a to vaše primárne zranenie, ktoré je na ten jazyk lásky naviazané, sa to zlepší. Budete sa cítiť oveľa lepšie. Ale myslím si, a aj zo skúsenosti viem, že bez vášho ďalšieho pričinenia partner nedokáže dosítiť 100%. To znamená, že ak ja mám nejaké proste fakt hlboké zranenie, napríklad zranenie z opustenia, tak moja nádrž na proste tú pozornosť je asi úplne že na nule alebo veľmi niekde na dne, hej. Tak partner ju dokáže do istej miery proste dosítiť, ale ešte nejakú časť potrebujem urobiť na tom aj sama. No a tá časť, ktorú a to potrebujeme urobiť my samé, alebo aj muži, len samozrejme sa prejednoducho vyjadrujem zo svojej pozície smerom k ženám a taktiež preto, že väčšinou sú mojimi klientkami práve ženy, tak tieto veci sa riešia. Sú na to rôzne spôsoby, ale ja to s klientkami riešim prostredníctvom vnútorného dieťaťa a vlastne vnútorné dieťa a teda tá technika, ktorú ja robievam, tak tá dokáže vám to vaše primárne zranenie na pocitovej úrovni zlepšiť, že prestanete byť až tak extrémne závislá od toho prejavu toho vášho jazyku lásky od partnera. Dobre, odkiaľ sa môže vyvinúť jazyk lásky? Dary. Asi som to už spomínala pri tých zlatokopkách. Oni sa to nemôžu. Alebo do istej miery. S najväčšou pravdepodobnosťou a veľa zlatokopiek pochádzalo z chudobných pomerov, z rodiny, kde sa proste možno, že vôbec nedostávali na Vianoce darčeky a v takých tých štandardných sviatkoch ako narodeniny, meniny. Proste a skrátka darčeky neboli, alebo boli nejaké také iba proste strohé, alebo žiadne, alebo z druhej ruky a tak ďalej. A takýto človek potom v dospelosti bude jednak strašne veľa peňazí míňať, bude objednávať toto, hento, tamto, všetko bude potrebovať a bude extrémne rád a šťastný, keď mu proste niečo kúpite. Preto si potom takéto ženy vyberajú chlapov, ktorí ich vedia veľmi dobre finančne zabezpečiť a veľmi vyžadujú, aby im ten chlap stále niečo kupoval. Hej, takže tak. Teraz, prečo majú chlapi tak veľmi často jazyk skutkov a služieb ako svoj primárny jazyk lásky? Už ako sú chlapi vychovávaní, zoberme si to, hej. Chlapi sú vychovávaní k tomu, aby preukazovali to, čo cítia na fyzickej úrovni. Čiže aby niečo konali, aby robili nejaké skutky. No a ak teda tu si nie som až tak vedomá tých nedostatkov, ale znova to bude odtiaľ prameniť. Hej. Môže to byť napríklad, že ste boli veľmi od skorého veku nútení kadečo robiť. Hej. Že ste proste museli, že vám ten rodič napríklad možno niečo nevedel zabezpečiť. Také nejaké primárne veci, ktoré proste by rodičia deťom mali zabezpečiť. Hej. Takže odtiaľ to môže pochádzať potom ten váš nedostatok a zároveň vy budete potom vnímať ako jediný možný spôsob, ako vám partner dokáže prejaviť lásku, že pre vás niečo spraví. No a ten fyzický dotyk, tak to je asi zase tiež si myslím celkom jednoduché a logické na pochopenie. Pokiaľ ste mali rodičov, ktorí boli citovo chladní, citovo uzatvorení, nevedeli vás objať, nevedeli si vás tak vziať na ruky ako dieťa, nevedeli vás proste tak žiadnym, nepreukazovali vám fyzický dotyk ani rodičia medzi sebou, ani smerom k vám. No tak s najväčšou pravdepodobnosťou, po čom bude to dieťa najviac potom v dospelých vzťahoch a vo vzťahoch všeobecne túžiť? Samozrejme, že potom v fyzickom kontakte. A pozor, hovorím, netreba si myliť fyzický kontakt so sexom, pretože
sex by sme podľa môjho názoru každý zdravý človek po sexe túži a je to niečo, čo je skvelé a proste považuje sa to za jeden z, ak nie vôbec, najlepší zážitok života. Takže až tak úplne by som chlapov teda neškatulkovala, že všetci automaticky musia patriť do tejto skupiny, že majú tento jazyk lásky. Dobre, takže myslím, že vám je teda už jasné, že z našich najväčších primárnych, z toho nášho najväčšieho nedostatku sa vyvinul náš jazyk lásky a to potom budeme vyžadovať od partnera. A partner sa bohužiaľ, ak si toho nie sme vedomé a ak na tom nejakým spôsobom nepracujeme aj my samé, tak potom sa partner môže aj zblázniť, ale nikdy to nebude dostatočné pre nás. Vždycky budeme vyžadovať viac a viac a viac. Povieme partnerovi jedno, začni to robiť. OK, stačí, ideme na ďalší level. Hej, to máte podobne ako s cieľmi, hej, nikdy sa ich nevieme nabažiť. Tak. Viac som povedala, myslím, čo som povedať chcela. Ale ešte si tu idem prejsť svoje poznámky. No a možno by vás ešte zaujímali teda tie primárne zranenia, ktorých je v zásade len 5. Nie je ich nejako viacej. Jedno som už spomínala, to je zranenie z opustenia. Potom je to zranenie z odmietnutia, to je také dosť podobné. Potom je to zranenie zo zlyhania. Potom je to zranenie alebo strach zo smrti. A potom je to zranenie z nedostatku. Takže to opustenie, odmietnutie, tam logicky vieme na to nadviazať ten jazyk lásky toho tie slova uistenia, tá pozornosť. No a vlastne aj známi etikoterapeuti to takto vysvetľujú, že vlastne v zásade existuje iba týchto 5 základných zranení a všetko ostatné, čo sa nám kadejako nejako udialo, sa dá do toho nejako napasovať. Takže spravte si test jazyka lásky, spravte si ho pre seba, dajte ho spraviť aj svojmu partnerovi, ak bude ochotný. Myslím si, že netreba to brať ako niečo, čo je nejaké sväté písmo, ale je fajn to vedieť. Netreba však zabúdať, odkiaľ sa ten jazyk lásky berie, takže len samotné poznanie alebo aj praktizovanie tých konkrétnych krokov, ktoré ten daný jazyk lásky zahrňajú, ešte nemusí automaticky znamenať, že náš vzťah vydrží. Pretože sama na vlastnej skúsenosti som to zažila, že aj napriek tomu, že sa partner snažil a proste robil možné aj nemožné, tak vzťah nevydržal. Takže tak. Dobre. Takže myslím si, že tému 5 jazykov lásky máme za sebou. Otázky, komentáre, ak by ste nejaké mali, tak mi ich kľudne napíšte, kľudne aj keď to pozeráte toto video, ako budete pozerať zo záznamu, tak mi môžete kľudne napísať nejaký komentár. Veľmi by ma zaujímalo napríklad, či poznáte tento koncept a aký je váš jazyk lásky. No a na čo sa pozrieme na budúce? Malo by to byť v pondelok, znova v klasickom čase, asi o tej 5. to dám. Najbližšie sa pozrieme na niečo, s čím za mnou chodia klientky a potenciálne klientky teraz v poslednej dobe veľmi často. A to je, že sa ma pýtajú na to, čo je vlastne to vnútorné dieťa, ako tá technika funguje. Opäť sa nám tu niekto pripojil, takže ak môžeš, napíš nám, aký je tvoj jazyk lásky, respektíve, či poznáš alebo nepoznáš tento koncept. No a vlastne na budúci pondelok sa teda pozrieme na tú tématiku vnútorného dieťaťa, na to, čo všetko sa touto technikou dá vyliečiť, že je naozaj fakt použiteľné aj na mužov, aj na ženy, ale to už vlastne prezrádzam. Viac sa dozviete na budúce. Dobre, je to naozaj niečo, to vnútorné dieťa, čo je úplne zázračná technika, s ktorou som sa ja oboznámila a prostredníctvom tejto techniky som už pomohla naozaj nejednej klientke na našich individuálnych sedeniach spracovať si rôzne typy strachov, rôzne typy pocitov, nejako zmeniť, zlepšiť rôzne vzťahové nastavenia, vzťahové záležitosti, takže naozaj to funguje. Ja sama som to aj na sebe skúšala XY krát, už ani neviem, koľkokrát som tento proces absolvovala. No a dá sa to naučiť, aby ste sa potom vedeli aj vy sami na to vnútorné dieťa znova. Ja to nevolám, že naciťovať, pretože zase nacítenie sa na vnútorné dieťa a prejsť tým procesom vnútorného dieťaťa, to sú zase rozdielne veci.
ale budete si, ak sa to človek naučí párkrát na terapiách, tak to už bude vedieť robiť aj sám, ale samozrejme vždycky je lepšie, keď to vnútorné dieťa absolvujete s niekým a keď vás tým procesom niekto sprevádza. Pretože pri tej metóde je to proste dôležité, aby ste sa vy mohli plne sústrediť na celý ten proces a nemuseli si ešte aj klásť otázky aj na ne odpovedať. Tak. Dobre, to by bolo z mojej strany k dnešnému videu a k dnešnému vysielaniu všetko. Hodím vám ešte link na ten test, ktorý som našla. Je online, takže nemusíte si tam nič ručne vypisovať, vyklikáte si tam nejakých zo pár otázok. Podľa mňa to zaberie asi 5 minút. No a budete vedieť, ako na tom ste. Ešte možno taký dodatok, je veľmi normálne a veľmi časté, že vo vzťahoch sa stretávame dvaja, ktorí máme úplne odlišný jazyk lásky. Čiže napríklad žena môže byť na tie slová uistenia a muž môže byť napríklad na skutky, hej. Takže vôbec to neberte ako niečo zlé. Čo Gary Chapman vlastne učil je, aby sme poznali jazyk lásky toho druhého a snažili sa záujme v rámci teda toho, že chceme, pretože vo vzťahu sme dobrovoľne a chceme, aby sa s nami ten druhý cítil dobre, tak aby sme robili veci takým spôsobom, aby sme sa vlastne nesnažili prejavovať tým svojim jazykom lásky, ale snažili sa hovoriť jazykom lásky toho druhého. Tak, to by bolo z mojej strany všetko. Majte krásny zvyšok dňa a krásny večer. No a vidíme sa zase ďalší pondelok. Ahojte.